Ahojte, vážení posluchači. Dneska máme prvý vlastne taký podcast tu v novom gyme. Po mojej lavici je Manga Zurabov. On o sebe viacej povie za chvíľočku. Všetkým ďakujeme za to, že nás budete sledovať. Dajte follow, odber. Ešte nevieme kde, ale určite to príde. Tuto Maga. Chcem sa vám vlastne nejakým spôsobom predstaviť, povie vám nejaké veci, že prečo je tu, čo tu je. A ďalej si budeme rozoberať vlastne aj tu jeho cestu. Takže máš slovo. Skade si, čo si? Zdravím vás, kto pozerá teraz. Tak odkiaľ som z Partizanského a nejakú dobu žijem v Írsku momentálne aj s rodinou, aj tam trénujem, takže dnes som tu, pretože som prišiel na dovolenku a prišiel som tu aj s chalami si zatrénovať trošku, na čo sa veľmi teším. A vidím, že sme v nových priestoroch. Áno, áno. Čo poteší určite. Trošku sa tu budem potiť. Ja sa určite potím. nemáme tu prievan, tam je ešte zatiaľ v tej miestnosti lepšie. Urobíme potom nejaký prievan, ale asi až po tréningu, takže dneska toto bude absolútne Thajsko. Ja by som chcel povedať, ty vlastne trénuješ Samson Martial Arts pod vlastne Dylanom. Pod Dylanom v tejto chvíli, Dylanom Shimenom. Vlastne o tom môžeš nejakým spôsobom povedať viac? Tak v podstate, keď som sa presťahoval do Írska, to bol rok 2013. Vlastne plán bol tam ísť iba na 2 mesiace, užiť si letné prázdniny a vrátiť sa späť. Ale jednoducho zalúbilo sa mi to tam, celkovo tá krajina, ľudia, všetko okolo toho a začal som tam pracovať a ostal som tam žiť. Aj s priateľkou, teraz momentálne s mojou manželkou. A hľadal som niečo, vieš, čo budem robiť, čím vyplniť ten čas, pretože ja osobne nepijem, alebo teda neholdujem takým veciam, ktoré by nikto nemal. Povedzme si to takto, ale tak som začal vlastne boxovať najprv v jednom klube, čisto iba box a predtým chodil som do gymu, veľa som dvíhal činky, to si asi pamätáš? Ja si ho presne pamätám, keď prišiel si bol načinkovaný, slom veľký. Bol som veľký, mal som bombovaný možno 90 kg. No, pomaly, no. Takže to bola taká moja vášeň, ale vieš, po tom poslednom čase som si povedal, pomaličky som v podstate ako keby strácal mobilitu a hovorím si, chcem robiť niečo, vieš, že tú silu aj využijem reálne v niečom, vieš, čo je naozaj. Takže začal som boxovať, ale už aj to mi potom nestačilo, tak som sa začal pozerať po MMA gymoch. Pochopiteľne, ako každý v Írsku alebo veľa ľudí na celom svete MMA, prečo sme začali robiť MMA. Bola tam tá veľká superstar, hej, ešte predtým, kým všetci poznali Khabiba, tých všetkých Dagestáncov, tak bol tam Conor, áno. A bolo to nám také blízke, veľa ľudí o nám hovorilo. Ja si pamätám, keď som ešte pracoval, on mal tie prvé zápasy s Aldom a tak, tie jeho vypínačky a ja som si povedal, tak to je, vieš. Išiel za tým veľký hype. Ja si potom vlastne pamätám, keď sme boli aj spolu, ešte s Tomášom Cigánikom sme vlastne išli do zápasu, to bol v Korku. Tomáš mal zápas, to bol vtedy titulový zápas, Tomáš prišiel do Írska a hneď išiel na titulový zápas do Belfastu. To bolo v Belfaste ten zápas. Tak to bolo hore v Severnom Írsku. Sice áno, sme potom ešte cestovali. Áno. Som ešte natáčal, to bolo bláznivé, to bolo šialené. Dodnes spomínam, jak si sa držal v aute, keď Dylan šoferoval, lebo Dylan, môj tréner, ten nebude rozumieť, keď to bude vidieť, ale ja mu to potom preložím. Potom mu to preložíme, možno dáme aj anglické titulky. To je blázon, ten keď šoferuje, to by som ešte povedal inú historku, ale to je Klidne to povedz, ale to bolo strašidelné, áno, to bolo vlastne, najprv sme boli v Korku a potom najprv som tuším došiel do Dublinu, potom do Korku a potom sme vlastne išli do Belfastu ešte. A to už bol tiež pre mňa šoková terapia, už len tam, keď sme prišli, všetci vyumelkovaní a tak ďalej, za 2 hodiny boli všetci zbombovaní na šrot. Tam akože aj tie dievčatá, všetko, no masaker to tam bol. Ale akože zase musím povedať, že tam bola brutálna atmosféra. Je tam atmosféra a ešte čo by som povedal, nehovorím, že takto v Európe nie je vysoký štandard, ale fakt, už aj keď sa pozerám na tých amatérov, teraz momentálne, čo sa tam deje, tak to sú chlapci na obrovskej, vysokej úrovni. Ja neviem, čo to bude za 10 rokov. Íri celkovo, akože aj čo sa týka IMAFu, tak sú v top 5, v top 3, keď je svet alebo Európa. Akože ten level je veľmi vysoký. Hlavne, čo sa týka takého medzi grapplingom, jitsu a hlavne buď také, jak box, taký box tajský, taký mix, ako úplne trošku odlišný štýl od ostatných. Ja vidím, že grapplingovo sú na veľmi vysokej úrovni. Oni, aj presne som sa bavil takto s trénermi z Írska, oni hovoria, keď chodia na tie najmafii, ty možno aj poznáš, je jeden
Nespomeniem si teraz meno, ale on chodí a on píska tie zápasy. Áno. Možno vieš, kto to je. Aj čo je reprezentačný tréner, tak aj jeho poznám. Ospravedlňujem som, zabudol svojho meno, mám ho tu v telefóne. Paddy Holohan chodí s nimi, tuším, ale chodí s nimi aj od nás z Korku, Liam sa volal. Liam, áno, Liam je od nás SBG z Kork, takže on vlastne, ale to som chcel povedať, že oni trénujú dosť technicky. Hej, a oni vlastne hovoria, že niekto tu bol aj si zatrénovať, tuším, že Fofe, alebo tak, oni hovorili, že tu sa trénuje na kondičku, na proste, že tréningy sú ťažké, že fakt, že jeden tréning a máš dosť, nechceš trénovať, vieš. Ale oni trénujú 2-3 tréningy denne, ale fakt, že odchádzaš z toho tréningu, že si OK, vieš, že je to viac o takom tom premýšľaní, o tom ísť do hĺbky ale ja si myslím, že musíš mať ten správny balans, vieš, lebo keď robíš jedno, ale nerobíš druhé, tak potom ti to bude chýbať. Ale áno, určite vidím, že teraz darí sa. Jediná vec, čo vidím v Írsku je teraz, že veľa chalanov ostáva dosť dlho v tých amatéroch. A tým pádom potom je to ťažké sa pretransformovať do tých pro pravidiel. Takže bol tam jeden chalan, Alexander Sullivan, a ten mal 35 zápasov. Ja mám pocit, že u vás máte Black Belta, Poliaka, jak sa volá? Karola. No. On ešte vtedy, keď som tam bol, tak mal, neviem, či nebol len Blue Belt. Blue Belt alebo Purple Belt. Alebo Purple Belt, ale on to tak žral. Áno. To si pamätám. On preto žije, on je v gyme stále. Akože u nás v gyme, čo ja by som mal viac zrobiť, mal by som obliekať to kimono, ja to nerobím. Ja som stále white belt v kimone, takže neviem, príde mi to dosť také pomale, ale uvedomil som si, pretože začal som nedávno to robiť, viac pochopíš to jiu-jitsu, pretože všetko spomalí. Vieš, v tom nogi to je také, že všetko sa udeje veľmi rýchlo a nemáš čas niekedy si chytiť tú submisiu. V tom gi, vieš, je to také, ako keby si sa štveral po niekom potom a ideš si, vieš, pomaličky, takže určite aj to, ja by som odporúčil, keď niekto robí MMA alebo grappling a chce súťažiť, oblečte si to pyžamo, hej, a zatrenujte si. Vieš čo, ja si pamätám, by som určite doporučil, lebo dneska som sem prišiel, že teplo, lebo sa musíš aklimatizovať, predsa len tam bola nejaká iná atmosféra, alebo respektíve iné počasie, keď som tam aj ja bol, však zopárkrát, ale si pamätám, ja by som každému doporučil ísť k vám do gymu. Akože je to veľký gym, ale ako myslím si, že všetkým, aj Slovákom, by som to naozaj doporučil, lebo je to surové, mega surové a všetci je tam kopec ľudí a nikto sa tam nesťažuje, každý tam príde zatrénovať a tu tá spoločnosť trošku tak zmäkčila, lebo naozaj neviem, prečo nemám toto, prečo nemám tamto, ale pritom bolo to masaker. Ja si pamätám, že sme tam boli, keď som sa išiel sprchovať, tak to bolo, jak keby som išiel robiť vaňu, ale ľadovú. Je to tam dosť, je to také gladiátorské podmienky, hej, také spartianské podmienky, cez zimu napríklad. Nemáme, my nekúrime, hej, takže vlastne keď je 1-2 stupne sú vonku, ako nebýva tam minus 15, nemáme až také chlady, ale fakt to cítiš, vieš, keď si lahneš na tie maty, tak cítiš to, že je to studené, máš biele prsty, ale zase aspoň ťa to naučí nesťažovať sa a fakt je to o tom zápasení, nie je to o tom, že prídem a dám si potom a stojím v sprche 15 minút pod horúcou vodou, pretože je tam studená sprcha, musím sa rýchlo osprchovať a vieš, a ideš ďalej. Ja si ešte pamätám, že u vás bola špičkové thajský box, tam bol Kieran O'Brien. Dobre si pamätám to meno? Víš, to je už aj kopec rokov. Dobre si pamätám. Kieran O'Brien, on bol veľmi šikovný a mal tam takého veľmi šikovného mladého zápasníka v tej dobe. Fakt ten bol brutálne našlapaný. Je ten Ben Clinch Clark. On je inak, teraz on išiel do military, teraz slúži. Stal sa vojakom, zabijak. Akože takého by som nechcel niekde na poli stretnúť, lebo či s pištolou, či bez hlavy lietajú. Áno, veľmi dobrý. Máme tam vysoký štandard, nehovorím, že každý. Teraz momentálne, čo sa stalo, že máme dosť nával takých nováčikov, vieš, a nových ľudí, ale vidím, že baví ich to, vieš, a fakt niekedy prídeš a nemáš kde zaparkovať, alebo nemáš kde sa prezliecť, vieš, máš fakt, že v tom changing room máš nahádzané veci všade, ale je to dobré, je to super vidieť, ale jediná vec je, že nie veľa ľudí ostane, vieš. Veľa ľudí začne, ale nie veľa ľudí. Odkedy ja som začal, ja som videl toľko ľudí prísť, trénovať, aj mali potenciál, talent, ale jednoducho nevytrvali. A tým pádom, pokiaľ nevytrváš, tak vieš. No tak to je vždycky, tak si myslím, že to je všade, že tú sinusoidu máš asi v každom nejakom športe, ale aj v tomto športe je to veľmi viditeľné. Tu, keď vynecháš jeden rok, tak to je abnormálny skok. Ten, kto pracuje a ten, kto nepracuje. A je veľmi ťažko sa podľa mňa v dnešnej dobe do toho dostať. Určite. Takže uvidíme, dneska si tu dáme možno tréning. A ja ho ešte na neho práskem. On vlastne repoval.
Hej, on z PAT ešte začínali. To som ma tiež mi odpalilo dekel, keď som sa to dozvedel, keď som to videl celé, ešte starí oni harcovníci. A to bol aj tiež halus, to mi povedz, ako sa vy dostali, to bolo ešte doba Pilsi, alebo to bolo až potom? Lebo ja si pamätám, že ty vole zrazu z ničoho nič, ty si začínal alebo ako to bolo? Nie? Ty už teraz miešaš, teraz nie. Ako repoval som, písal som si nejaké veci a tak. Nehaž ma tu teraz. Ale lásku, ja to videl. No tak pozri sa, bol som mladý. Vy ste boli šikovní, ale to vám to išlo. Niečo sa popísalo, ale... Pozri sa na to, škoda, že vyšrali, lebo... No teraz si repujem to akurát v hlave pred tým, jak idem do klietky. ale áno, no však určite každý boli hociaké záľuby. A teraz ešte ostala tá záruba. Ako môj otec hovorí, že ty si ešte nevyrastol, stále ťa baví to zápasenie, ale tak ešte stále je to tu. No. Tak pôjdeme naspäť do Inguška, tak ako som vtedy bol. Mohli by sme určite. Aj som inak rozmýšľal, že by sme mohli začať robiť nejaké kempy možno do budúcna. Ja som to vtedy si vlastne aj riešil, ak sme pobehali všetko, však boli tam, ešte sme robili rozhovor s Dogiovou, čo vtedy akurát sekol oného, Ivana Buchingera, čo Ivan bol tam akože za pána Boha, lebo síce prehral zápas, to bolo na M1 Global, tuším vtedy, ešte sa to volalo a tam akože bol pojem Ivan. Napríklad, ale aj tam som prvýkrát videl, sme prišli do gymu, ten gym bol polovica z tohto a tam bol, aj menšia, a tam bolo 50-60 ľudí. Je tam veľa talentu a vieš, a hlavne to je to, že oni sa snažia chytiť ten talent a nedať priestor tým mladým ľuďom robiť veci, ktoré nemajú robiť, vieš, pretože každý má veľa voľného času, pretože po škole prídeš, hodíš ten vak, je koľko, 2:30 a máš kopec voľného času, takže čo budeš robiť, vieš, takže áno, robia to, je to tam prirodzené, každý jeden z nich má nejaký základ aj v tom už teraz boxe, do nedávna to bolo celé iba o tom zápasení, už sa to teraz akože rozšírilo, ale áno, aj tam je celkom vysoká úroveň, takže len teraz nebudem teraz politiku začínať, ale vieme, čo sa stalo. No, je to zložité teraz tam cestovať, takže možno však zakopneš si v Dagestane, zakopneš si v Čečensku, zakopneš si v Osecku a tak ďalej. Takže viem, ako to tam funguje. Dobre, ja sa ešte spýtam, vlastne, ty si mal nejaký zápas, tam si bol vlastne nejakým spôsobom zranený, ešte nechceš to hodiť na klinec? Musíte podpichnúť, vieš? Marek, nechcem, ale áno, trápim sa teraz so zraneniami a v podstate môj posledný zápas som nebol 100%, akože žiaden zápas som nebol 100%. Stále som niečo mal. Ešte nebol ani jeden zápas, že by som išiel úplne... Lebo vieš, že fakt to nie je také jednoduché. Keď človek pracuje, keď má aj deti a všetko jedno z druhým, tak to vlastne na nejakým spôsobom... Nie, ale keď ťa niečo baví jednoducho, tak to chceš to robiť, vieš. A niekedy sa sám aj pýtam, že prečo to robím, vieš, ale robím to práve preto, lebo niekde vnútri máš ten oheň a vieš a niečo ťa tam ťahá. A nehovorím, že si úplne brutálne užívam zápasy, lebo zápas ako taký je to súrových 5, 10, 15, 25 minút, vieš, kedy jednoducho je to fakt o tom, že sa snaží niekomu odtrhnúť hlavu, vieš. Takže, lebo o tom to musí byť, takže vieš, ako otec vieš, že keď držíš tú malú dcerku v rukách a teraz za 5 hodín máš niekomu sa snažiť odtrhnúť hlavu, je to taký, vieš, je to taký zvrat. Disbalance. No, je to také, že robí to zo mňa dve osobnosti, ale ja si myslím, že ten taký switch je dobre mať a ja radšej pôjdem a budem zápasiť pod kontrolovanými nejakými podmienkami a v environmente, kde ten človek chce ísť tiež zapasiť, ako keby som mal vyhľadávať konflikty niekde na ulici alebo hádať sa s kolegom v robote, vieš, takže, lebo my všetci máme tu competition, ten zápal pre byť lepší, byť v niečom dobrý vnútri v sebe, vieš, takže preto to robím a pokiaľ mi telo dovolí a boh tiež, tak budem určite. A ešte sa vrátim pre ten opasok na Titan, to som povedal už aj predtým a keď Gonžala sleduje, tak on si pýtal 10 000 eur inak za môj zápas. Kvôli tebe, áno. To neviem, kde zobrať. Marek, keď nemáš náhodou 10 000 eur, tak mohol by si pánovi Gonžalovi zaplatiť a zhodou okolností 2 dní dozadu mi telefonoval. Áno? Hej, lebo sú zápasy. Takže presne. Výborne. December to istý. Ja mám rád decembri. Decembre sú moje. Denis, tam sa nám rysuje taký jeden moderátorský perfektný zápas môžem to už teraz vlastne prezradiť, lebo však to bude ďalšie. Peťo Obert a mladý Saras, čo tiež moderoval. A vlastne on mal prvý zápas od nás s chalanom. Ale ja som videl, že Peťo trénuje teraz, akože dosť taký bol, ako aj tak ostro vyzerá. Že, áno. Tak budeme vidieť, aké to bude. Bude to moderátorské, komentátorské duo.
takže bude to zabavné. Dali si to MMA-ku. Chceli MMA-ku. A v amatéroch, alebo? V amatérských, jasné. A tak mohli rovno už to hopnúť do toho pročka, nie? Ale Maťo mal zápas teraz na TFN, ten chalan a vyhral dokonca v predzápase. To inak... Teraz to bolo. To bol prvýkrát on mal, no? Áno. Prvý vôbec celkový zápas, takže bude mať zelené s Peťom Obertom. Ešte sa vrátim vlastne k tomu a potom vlastne pomaličky aj ukončíme tento podcast. Ešte sa spýtam, zajtra vlastne Tomáš Cigo má zápas. Čo hovoríš na to? Ja si myslím, že ho zostrelí. Ešte spomeniem, aby aj túto diváci vedeli. Tomáš trénoval vlastne v Gladiatorse dlhé roky s tým, že potom prestúpil. S tým, že išiel sme sa vtedy vlastne dohadovali. Ty si povedal, že aby išiel, tak ty si mu vlastne už potom, hovorím, s tebou som telefonoval, že tak OK, nech sa presunie, čo si myslím, že mu to veľmi, veľmi dalo. Lebo aj sa naučil angličtinu, lebo on išiel z nulovou angličtinou. Určite áno. To som vtedy hovoril, že sa musí naučiť angličtinu a to si myslím, že aj mňa prekvapil potom, že sa veľmi zlepšil aj v angličtine, aj vlastne je to stand-up, tam s tým Dylan takisto urobil svoju robotu. Hlavne tie pušky. Áno. S petou. Áno, hej. Nachytal tam určite toho veľa, ja si myslím, že mu to pomohlo aj celkovo ako človek, ako muž sa vyvinul. Pretože... Hlavne, že odišiel z tohto environmentu, musím povedať, že aj predsa len, keď ťa už niekto stále klapká, vieš, lebo je to také, že keď si v jednom leveli, tak potom, keď chceš do ďalšieho levelu, tak musíš trošičku aj zmeniť, alebo byť úplne niekde vymantilovaný z toho celého. Je to tak. Takže myslím, že tam to iba pomohlo, takže uvidíme zajtra. Čo hovoríš zajtrajší pred... Ja si myslím, že zostrelí, že nejak z ústupu mu trafí, lebo tá jeho dvojka, ona prichádza z takého uhlu, je to ťažké ubraniť a on je dlhý. Ja si tiež zajtra myslím, že zajtra by to mohol seknúť. Ja si myslím, aj s tým naskočeným kolenom, aj tam to sedelo, aj do toho lakťa. Týpek vyzerá byť taký nabušený, vieš, že pôjde dopredu, ale to Tomáš chce niekoho, kto ide dopredu a kto chce stať, pretože on, neviem, či si videl, mal zápas s tým takým Turkom. Neviem, či si to videl, ten predchádzajúci zápas? Či ktorý myslíš? Tomáš, s kým má teraz zápas, on zápasil predtým s takým Turkom, čo je teraz v oktagóne, ale nespomeniem si ho. On má také zvláštne... Ja som pozeral nejaké dva zápasy teraz. Som sa na neho pozeral, on taký tvrďak. Je tvrďak, on má presne jednoducho hlava v strede, vieš, ani sa nejak nesnaží uhýbať a ide dopredu. Tomášovi by to malo absolútne vyhovovať. Súhlasím. Hej, on tu akurát kýva, úplne, že ideálne. Takže veľmi pekne ďakujem. Manga Zurabov, Samson Martial Arts, dobre som to povedal. Marek Herda, Gladiator Steam Gym. Čau, ďakujem všetkým divákom, ďakujem za pozornosť a sledujte nás na YouTube, alebo niekde to už len dáme. Niekde to bude. Díky.